Dobrý deň, priatelia. Dnes sa nachádzame na sídlisku Lány v Považskej Bystrici. Mám pre vás pripravenú ponuku trojizbového bytu, ktorý sa nachádza v tejto časti. Tak poďte si ho spoločne so mnou pozrieť. Byt sa nachádza na druhom z dvoch poschodí v tehlovom bytovom dome. Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne, obývacej izby, spálne, detskej izby. Byt má výmeru 88 m². Byt prešiel kompletnou postupnou rekonštrukciou. V roku 2014 sa menila komplet elektroinštalácia v medi, sádrokartonové stropy. V 2017 sa vynovilo jadro, podlahy, rozvody odpadu a vody, chodba. Obývacia izba so spálňou sú celodenne slnečné vďaka orientácii na juh. K bytu prislúcha nadštandardná pivnica o veľkosti zhruba 20 m². V kúpeľni sa nachádza priestranný sprchový kút. Okolie domu, plné zelene, dotvára ideálne, tiché a bezstarostné bývanie. Pevne verím, že sa vám daná ponuka bytu páčila a spoločne sa teším na našu obliadku. Volám sa Jan Haluška a pracujem pre firmu TU Reality.